Nie ten Illidan, ja ho nemám. Proste ale aj tento, to je ten pupkač smradlavý. Je taký tustý, že lieta na tom Gryffindorovi. On to má veľký. Tak poďme chlapci, idem skúsiť. No, Quest a inak tí pupkači, oni idú proste full armor. Oni so sadlom hrajú. Víš prečo? Oni majú 4 ruky, lebo sadlo, pupkom, oni pupkom ovládajú smer. To, proste ty hráš myšku a ľavou rukou, vieš? Ale vieš čo on robí? On pravou rukou hrá a pupkom dáva spely. A potom ľavou rukou ešte pije a dáva taktiky, si to kreslí ešte do toho, chápeš? To je proste komplikované. Proste a ešte do toho ľavou rukou dala taktiky a ešte aby sa nenudil, vieš ako majú tí Afričania taký tý malý buben. Čo bubunujú. Tí reggae henty. Tak proste on ešte dikom do toho bubnuje, vieš. Proste, no čo? Aha, hlavne, že mám jeden spell, to je zajímavé. Retardovaný, proste, ty si retardovaný. A ja som si kúpil retardovanú hrdinku od zlosti, chápeš? Aha, oni majú vyššie, lebo my sme retardovaní. Oni sa tam fajčia, oni nevedia, o čo je tá hra. Oni si myslia, že keď tam budú fajčiť, takže sú najlepší teraz. Aha, to je, ja tu... A nejaký dikobraz, čo? Aha, dobre. Idem si ho nájsť a sadnúť. Dikobraza. Nie je zle. Dáme na čo som túto hru zapíral. Proste, tá hra není, že Heroes of the Storm, to je Heroes of Dikobraz. Proste tu sa hrá tak, že my sme retardovaní a že, vieš, že my sme retardovaní, až bude by nás prišiel traktor, o tom je tá hra. Aha, Dikobraz, čo tu skúša? Milujem Dikobraz. Dikobraz sa už robina nenapadne. Aha, pár cooldown. Aha, Dikobraz dá na mňa svoj laser. Ten Dikobraz to je svina, tak nikdy never Dikobrazu, ja ho urobil. Spektuj. Ja by som to aj hecol, ale neviem, počkaj, ja tam idem do nie, nejdem, Dikobraz je tam. Dikobraz, proste nič. Že dobrý hrdina, David, toto je najhorší hrdina, ako som kedy mal. No jasne, keď sa mi na nohavice niečo roztrhne a ty mi to zaštie. Aha, Dikobraz. Aha, už normálne nie je taký pán, chápeš, lebo on je iba pán, keď má Dikobraz. Na otázku, akých žien by bolo menej, keby neexistoval peroxidus. Peroxid vodíka. Ja si kúpim nejakého dementa, ktorý stojí 4000 a predstavujete nejaký... Vieš čo? Ahoj Dikobraz, Dikobraz 1. No čo, už nie sú takí Dikobrazy, čo? Aha, oni sú Dikobrazy z celý život. Akých žien by bolo menej, keby neexistoval peroxid vodíka? No... silnejší, ne? Tá má Dikobraz? Aha, to stune, ale nie, on je Dikobraz. On je... Aha, dobre, David. Ideme žradu, nie to je jedno. Proste, to sú Dikobrazy. Nič. Ja neviem. Prišli tusní masňáči, ktorí by nepotrebovali nikoho. Tí by potrebovali počítať až 60 hodín. Ja viem, čo si robia. Či si vyplachujú sa s tým, alebo čo.
Chlapec. Oni si robia zo mňa prdel. Normálne. Aha, tu. Neger. Aha. Čo robí had? On je had. No ty blondín. Áno, no čo ty had? On je proste, on je zlapaný. Aha, tu. Prakticky nebudem také povedať, lebo aj manželku mám blondínu, blondíny. Akým živým voláme,